Reálne poranenia hrudníka, brušnej dutiny a pravej dolnej končatiny. Pravý plúcny horný lalok máme kolabovaný v dôsledku zásahu projektilom po zrpnom hrudníku. Bude veľa krvi. V bruchu máme dva projektily. Jeden sa zastavil na driekovom stavci a poškodil mezentrickú artériu a črevo. Ten druhý zasiahol obličku. Greta, pri tej nohe pozor. Projektil skoro trafil femorálnu artériu, OK? OK, jasné. Teda vám poviem, toto bolo hrozné. To. Nič, prišla za mnou jeho matka, toho chlapca, čo tu leží, a povedala mi, že ho máme nechať umrieť. Že ho nemáme operovať. Preboha, prečo? Možno preto, že zabili neho človeka pri prestrelke, nie? No, vraj nie jedného človeka, ale už zabil viacero ľudí. Pane Bože. No nič, nech je ako je, my si teraz všetci urobíme svoju robotu. Presne to som jej povedala. Absolutne zodpovedne, že áno. Niekedy je človek tak nasratý, že by zabil nielen deti, ale aj svojich rodičov. Tak ale hádam, to myslíš obrazne. Jasné, že obrazne. Na čo si to potom povedal? Presne. Na odľahčenie. Myslel som tým, že niekedy človek povie, že je tak nasratý, že by zabil, ale nemyslí to naozaj. Tak ale jeho matka to teda myslela naozaj. Ty si ju nevidel. Ona mala smrť v očiach. To je sila. Ja nič nech ten chalán urobil čokoľvek. My sme tu na to, aby sme ho zachraňovali. A aby ho potom súdil niekto iný, jasne? Alebo na to, aby prežil a polepšil sa. Možno. A možno je to trochu naivné. Ja fakt nie som naivná, ako si o mne všetci myslíte. Ja si o tebe nemyslím, že si naivná, ale ty si to v zúfalstvo nevidela. Myslím, že sme toto mali viackrát na tanieri. Proste niektorí ľudia by nemali mať deti. A ktorí? Kto to rozhodne správne? Ako môžeme v zárodku vedieť, čo z toho vznikne? Presne. Ježiši Maria, dve feministky, nič som nepovedal. Ja deti nemám, ale som presvedčená, že je to totálna lotéria. Aj z dvoch super ľudí môže vzísť v monštrum. No, takže nie dve feministky, ale dve Zuzi na jednom mieste. Prosím. Dráždiť hada, bol som nohou. Tam to krváca. Áno, vidím. Tlak klesá.